Že čo? Typek rapuje o živote. A čo ja s tým, keď som ešte mladý fagan. Zatiaľ boskám ja frajerke lico. Chcem niečo povedať, chce sa to udržať, potom to otočiť. Chce sa to odraziť od nás krv. Flipujem pek, cítim sa jak Bruce Wayne. Ne, ty nemôžeš byť blízko mňa, ne, ty nejsi môj brat, ne, ty nejsi. Ne, ty nemôžeš bojať, ja som viac, keď mám menej, volám to flip phone through skate booming, som hladká gunka, asi som dobrý, keď ju fúkáš, ja skočím do Kolumbie, keď chcem fúkať, shooter bitch, ty vieš, jak chodím, shooter bitch, ty vieš, jak to chodí, basne tvoj bitch, nemusím ani kár, segem marl best, keď dáme vrum vrum, veď si ostal na červenej. Vrum, vrum, moje auto Ghetto Beama. Vrum, vrum, vozím sa na šoféra. Zatiaľ mu tam backroll alebo blanta. A asi som ti ošťal hou, asi som ti ošťal život. Netou nadáva skviet z môjho veľkého kára. Dávam vrum, vrum, mestom, cítim sa jak Batman. Až na to, že som tu hou pripravil život. A chcem fajčiť, zastavme sa na pumpe. Zatiaľ čo ma tá hou fajčí. Môj rap zo školky, nečuduj sa, že ti zmizli Pokémoni. Skreškere som trapper of the century. Keby môj život film, asi Massacre z Elm Street. Naháňam ťa jak Freddy Krueger s pekom. Naháňam ťa s pekom, čo som robil. Som horúci, jak keby som vyšiel z hory. Pozri sa na môj wrist.